Dobrý deň. Dovolte mi privítať vás pri vylosovaní cien historicky prvej súťaže, ktorú zorganizoval náš portál vip.sk v spolupráci s hotelom Skaric, sídliacom v historickom centre Bratislavy. Víťaza hlavnej ceny, luxusného víkendového pobytu v krásnom apartmáne pre 2 osoby, vylosuje generálna manažérka hotela Skaric Iveta Pupišová. Dobrý deň. V mene hotela Skaric som rada, že vznikol portál VIP.sk, ktorý sa vysoko kvalitnou a inteligentnou formou podieľa na podpore slovenského cestovného ruchu. Tiež ma teší, že sme sa stali historicky prvým partnerom súťaži portálu VIP.sk. Ako sa súťažiaci pri zodpovedaní súťažnej otázky už dozvedeli, hotel Skaric má dlhú a bohatú históriu. Zažiť pocit luxusu a návratu do histórie máte možnosť práve u nás. Ďakujem vám za vaše slova, pani Pupišová, a teraz pristúpime k vylosovaniu hlavnej výhry. Takže môžem vás poprosiť o vylosovanie šťastlivca. Takže pobyt v krásnom apartmáne získava Martin Kolár. Gratulujeme. A teraz ešte to naše malé spomínané prekvapenie. Vylosujeme ďalších 2 výhercov, keď vás môžem poprosiť, ktorí získajú od nás trička s logom VIP.sk. Barbora Klejchová. Gratulujeme. A ešte druhé tričko poputuje. Dana Holá. Takže ďakujem vám za vylosovanie všetkých víťazov a ďakujem taktiež vám všetkým, ktorí ste sa zúčastnili našej súťaži, a sledujte naďalej portál VIP.sk, kde budeme pokračovať v ďalších zaujímavých súťažiach. Ďakujem a tešíme sa na vás na VIP.sk. Dovidenia.